Kickert a Pera. Dnes sa teda ich súboj zopakuje. A je všetko pripravené na začiatok posledného zápasu, tretieho hracieho dňa v pražskej skupine medzi Rakúskom a Švajčiarskom. Marko Rossi úspešný na buli. Tvrdá delovka, ktorá zapadla do siete. Vyzerala až tak nebezpečná, takže určite bolo nejaké slonenie pred brankárom Berom. Chcel sa viacerým hráčom, povedzme, že šmíka na ľadovej ploche, ale teraz ďalšia obrovská príležitosť a puk skončil za Rhettom Berom. Bude uvedený ako strelec druhého rakúskeho gólu v tomto zápase. Tu ešte raz celá situácia, ako sa tam puk poodrážal. Rhetto Beram s tým myslel, že ho možno má pod betón. 73 sekúnd majú k dispozícii Helvéti v tejto početnej výhode. Ambil priťukol Leflovi, Osi bude páliť, gól! Veľmi ťažko riešiteľná situácia pre brankára. Iba 5 sekúnd boli Rakúšania vo dvojici na trestnej lavici. Ďalej však pokračuje. Rakúska snaha niečo vymyslí v útočnom pásme a teraz by to predsa len mohlo výjsť. Audumová veľmi tvrdá strela, ale aj veľmi nepresná. Unterweger. Zwerger. Rýžný pás na Hauduma, ten prekonáva Rhetta Beru. Celé pásmo a opäť strela z jedničky. One timer je smrteľný pri tých preslových hrách a nie len. A to bola asi pečo. Hral si Berčiho. Lefo, Josi. Josiho prihrávka, nebezpečenstvo, ktoré končí gólom. Znížené na 2-3. Ja sa budem stále opakovať asi v dnešnom zápase a nie len. Hlava hore, puk na hokejke, hľada spoluhráča. Ale teraz treba jednoznačne pochváliť. Lefo. Teraz tomu chýba strela, predsa len dorážky Ambila, Josi dáva gól na 3-3. Nedá sa to inak, zase výborná kombinácia, samozrejme je to 5-3 pre Slovka, takže tá preváha je tam zjavná, ale tlačia sa do bránky, niekoľko skvelých zákrokov. Presilovke o jedného hráča, išli potenciálne poprvýkrát v tomto dueli do vedenia, pretože za stavu 3-3 stále konštatujeme, že Švajčiari v tomto zápase nevyhrávali, ale v tejto chvíli to neplatí. Kenny Eger, 4-3. Nevie o tom hráčovi, neprečíta to kúsoček skôr, že sa presúva o milisekundu dopredu, tak nemá absolútne žiadnu šancu ho stihnúť. Sven Andrik je to teraz. Unterweger páli, Bera vyráža. Opäť Zwerger. Rýchla kombinácia, Rakúšania zostávajú v útočnom pásme a opäť Haudu, ktorý vyrovnáva na 4-4. Presne tak, bolo to vtedy 5 sekúnd pred koncom. Švajčiarske presilovky v tomto zápase zatiaľ veľmi dobré. Josi páli od modrej, dorážka, fantastický kicker. Tak toto bol zákrok zápasu od rakúskeho brankára. Hišier v útočnom pásme. Hišier zatiaľ 1-1 v tomto zápase, ale môže svoje štatistiky vylepšiť a ich vylepší. 5-4. Hišier bol absolútne voľný, nepokrytý pred brankárom a skvelé trafo do horného rohu, tu bol bránka. Strelecký pokus, ktorý len tak presvíškal okolo Šmidovej bránky, Majer. Baumgartner. Udržal puk na modrej čiare a je z toho gól na 5-5. Šmidovi to prepadlo cez lapačku, čo by sa nemalo v takejto situácii stať. Z nášho pohľadu dokonca aj trúfam. Ako som povedal, drží Rakúšanov v hre rakúsky bránkar. Roman Josi na modrej čiare zostáva. Hráč, ktorý nakorčuloval už viac ako 6 kilometrov. V tomto zápase tvrdá strela od Josiho. Išie spoza bránky, gól! Piatá využitá presilová hra Švajčiarov v tomto zápase. Hat-trick Vika Hišiera v tomto zápase. Veľmi dobre sa zorientoval. Ambil. Puk vytečovaný do stredného pásma, už to Rakúšania nestihnú. Tento zápas sa napokon predsa len skončí víťazstvom švajčiarskeho výberu. A to v pomere 6-5.